Vážení televízni diváci, v úvode dnešného vysielania mi dovoľte, aby som v mene vysielacieho tímu Mestskej televízie Comfort TV popriala všetkým televíznym divákom šťastný nový rok 2020, veľa zdravia, síly, elánu a úspechov v osobnom aj pracovnom živote. V dnešnom programe si najprv vypočujete novoročný príhovor primátora mesta pána Petra Závodského. Potom vám prinesieme zábery z decembrového gala večera tanečníkov Hurbanovskej tančiarne. Ďalej vám priblížime atmosféru predvianočných dní a záver bude patriť športu. Pozrieme si vianočný beh šampiónov. Prajeme vám príjemné sledovanie dnešného programu. Vážení spoluobčania, milí Hurbanovčania, príchod nového roka býva spájaný s novými začiatkami, ambicióznymi predsavzatiami a plánmi do ďalšieho obdobia. Rád by som vám preto poprial, aby sa vám darilo vo všetkom, na čo siahnete. Prajem vám úspešné začiatky, ale rovnako aj vydarené pokračovanie v tom, čo sa vám darí a s čím ste spokojní. Predpokladom pre šťastný a úspešný rok je najmä pevné zdravie, psychická pohoda a podpora blízkych a preto vám prajem, aby ste mali týchto komodít naozaj dostatok. Pre spokojný život je však potrebný aj dobrý pocit pohody a spokojnosti žitia v našom meste, v našom Hurbanove. Rok 2019 bol ťažký nielen preto, že po komunálnych voľbách v roku 2018 prišlo k zmene nielen vo vedení mesta a v zastupiteľskom zbore, ale najmä preto, že to bol rok oboznamovania sa s problematikou, riešení zdedených problémov či dlhodobo neriešených vecí, ktoré nie sú u ľudí populárne, ale ktoré je potrebné riešiť pre osoch všetkých obyvateľov mesta. Bol to aj rok hľadania kompromisov s mestským zastupiteľstvom k určeniu spoločných zámerov, respektíve priorít rozvoja nášho mesta. Nebol to rok ľahký, niekedy bol až turbulentný, ale ja dúfam, že najťažšie obdobie už máme za sebou. Dúfam, že s mestským zastupiteľstvom sa budú už len konštruktívne riešiť problémy nášho mesta, ako aj rozpracované investičné akcie, aby sme vám mohli zlepšiť podmienky žitia v našom meste, v našom Hurbanove. Nechcem tým povedať, že rok 2020 bude ľahký. V niektorých oblastiach dokonca bude náročnejší. Ale ja verím, že so vzájomnou podporou a pomocou spolu všetko zvládneme. Rád by som sa na záver poďakoval všetkým Hurbanovčanom, ktorým je ľahostajný život v našom meste a ktorí sa v uplynulom roku akoukoľvek formou angažovali vo veciach verejných alebo boli pre naše mesto akoukoľvek formou nápomocní. Veľmi radi budeme aj v roku 2020 načúvať nápadom zo strany verejnosti na zveladenie Hurbanova, na jeho oživenie či spestrenie života v ňom a v rámci finančných možností mesta ich aj realizovať. Rok 2020 bude výnimočný nielen svojou priestupnosťou, ale aj tým, že bude rokom volebným. Aj týmto spôsobom preto apelujem na Hurbanovčanov, aby pristúpili k volebným urnám a zodpovedne rozhodli o budúcnosti spoločensko-politickej situácie v našej krajine. Ešte raz by som sa chcel všetkým obyvateľom Hurbanova poďakovať za podporu a prejavenú dôveru a popriať vám, aby sa rok 2020 zaradil k vašim najkrajším, ktoré ste doteraz prežili. Aby sme si boli ako spoluobčania bližší, tolerantní k sebe navzájom, plní priateľstva a ľudskosti. Prajem vám šťastný, radosťou naplnený a úspešný nový rok 2020. Decembra 2019 sa zišli vo Veľkej sále kultúrneho domu tanečníci z Hurbanovskej tančiarne a ich priatelia, rodinní príslušníci a milovníci tanca.
Gala večer otvoril magister Peter Valach, ktorý vyzdvihol úspechy a šikovnosť tanečníkov, ktoré dosiahli za uplynulý rok v tanečnej škole vo všetkých vekových kategóriách. Spolu so svojou tanečnou partnerkou, inžinierkou Alexandrou Bielou, postupne pozývali na parket všetky skupiny tanečníkov, od najmenších tanečníkov pohybovej prípravy predškolského veku, tanečníkov spoločenského tanca 2. až 4. ročníka základnej školy, ďalej Latino Ladies, Latino Fitness, až po seniorov začiatočníkov aj pokročilých. Zvrtali sa v rytmoch štandardných a latinskoamerických tancov, predviedli svoje tanečné umenie, ktoré im od septembra vštepovali ich odborní taneční lektori. V rámci gala večera boli predvádzané tanečné animácie, do ktorých sa zapájali nielen tanečníci školy, ale aj ostatní prítomní. Všetci si pochutnali nielen na predvianočnej kapustnici, slanom pečive, ale aj čokoládovej torte, ktorú pripravili členky Latino Fitness. Počas celého večera panovala dobrá nálada, výborná atmosféra a tí najvytrvalejší sa zabávali do neskorých večerných hodín. Gala večer Hurbanovskej tančiarne opäť potvrdil, že aj v dnešnej uponáhlanej dobe si ľudia všetkých vekových kategórií nájdú čas pravidelne sa stretávať a zabávať v rytme tanca. Oh,
19. a 20. decembra bolo Hurbanovo obzvlášť čarovné. V Dome kultúry a na Konkoliho námestí to ožilo vianočnou atmosférou, nielen vďaka krásnej výzdobe a obrovskému vianočnému stromčeku, ale aj vďaka programu našich detí a 30 trhovníkom, poväčšinou lokálnym predajcom ručne zhotovených výrobkov. Posledné darčeky k Vianociam sa nakupovali práve tu. Ručne robené šperky, čokolády, mydlá, dekoratívne vence a bytové dekorácie, výborné domáce sirupy a džemy, sušené ovocie, medy, káva, perníčky, keramika, recyklované oblečenie a mnoho iného si našlo svojho nového majiteľa. Rozvoniavalo aj varené víno, punč, káva, cigánska pečienka či výborná kapustnica. Vo štvrtok mali rodičia, starí rodičia, ako aj ďalší návštevníci, možnosť pozrieť si vianočné pásmo hurbanovských detí. Tie pripravili krásny program, ktorý vykúzlil vianočnú atmosféru každému. Piatok pokračoval v podobnom sviatočnom duchu. V Dome kultúry bola premietaná Perimbaba v slovenskom jazyku a rozprávka Frozen v maďarskom jazyku. Pri vianočnom stromčeku na námestí vystúpil 10-členný vianočný gospel s koledami. Počas oboch dní mohli návštevníci navštíviť aj burzu kníh, ktorá zažila snáď svoj najúspešnejší týždeň vo svojej histórii. Mnoho ľudí prišlo darovať svoje knihy knižnici a na oplátku si vybrali také, ktorými chceli obohatiť svoju domácu knižnicu. Na prvom poschodí prebiehal svap detského oblečenia a hračiek, kde mamičky mohli vymeniť veci svojho dieťatka za iné a ekologicky mu tak obnoviť šatník a hračky. Veci, ktoré zo svapu zostali, boli darované detskému domovu či terénnym sociálnym pracovníčkam, ktoré oblečenie rozdávali na pomoc odkázaným rodinám v Hurbanove. Vianočné Hurbanovo bolo čarovné vďaka vám, Hurbanovčanom. Veľké ďakujem však patrilo každému, kto sa na podujatí podielal organizačne, technicky, nápadmi, ale aj nadšením. Vďaka ochote mnohých ľudí sa podarilo spoločne spraviť Hurbanovo krajšie. Zo srdca ešte raz ďakujeme. Bows and party, jumping around.
Oh.
Tak ako už po niekoľko rokov, aj tento rok sa konali pre obyvateľov mestskej časti Bohatá tradičné adventné popoludnie v parku Hliník pri Maxi adventnom venci. Na 4. adventnú nedeľu 22. decembra pripravili organizátori Vianočný beh šampiónov na symbolickej 4-kilometrovej trati ulicami Bohatej. Do tohto behu sa registrovalo 70 bežcov, z ktorých vyše polovicu tvorili Hurbanovčania, ale boli medzi nimi aj bežci z Nitry, Nových Zámkov, Kolárova a ďalších okolitých obcí.
Štvrtú adventnú sviečku na venci zapálil primátor mesta, ktorý zároveň privítal na pôde Hurbanova bežcov z blízkeho okolia, ktorí i napriek nepriaznivému počasiu prišli na toto milé športové podujatie. Po rozcvičení, pri ktorom do taktov hrala živá ľudová hudba, nasledoval štart. Do sviatočne vyzdobených ulíc Bohatej vyštartovalo všetkých 70 bežcov a chodcov. Za pár minút sa v cieli objavili aj prví medailisti. Medzi mužmi to boli Michal Kubiš, Kristián Pogáň a Ľudový Trusňák. U žien bolo poradnie nasledovné: Lucia Janečková, Danka Janečková a Anita Gajdošíková. Za hanbica nenechali ani deti a prvé priečky patrili Maximovi Doležajovi, Oliverovi Pelcnerovi a Bianke Molnárovej. Bežci boli ocenení krásnymi, vianočne ladenými medailami, vecnými cenami a diplomami. Každý účastník si odniesol medovníkovú medailu, tentokrát v tvare stromčeka. Mimoriadnu cenu si odniesli handicapovaný bežec Spartan Maroš Kudlík, ako aj najstarší účastník Ján Bočer. Pre všetkých bol pripravený teplý čaj, vianočný punč, kapustnica a chutné koláčiky. K chutnému občerstveniu opäť vyhrávala ľudová muzika. I keď dážď nepovolil dlhšie postávanie, v parku Hliník sa niesla krásna, priateľská a vianočná atmosféra. Všetky adventné popoludnia sa v Bohatej niesli v duchu pokoja, radosti, súdržnosti, priateľských rozhovorov, športu, ale hlavne v duchu očakávania najkrajších sviatkov v roku – Vianoc. Ja si pritúžim, že to je to, čo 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 je
čerstvý. Gratulujeme. Pravdepodobne dnes tý výťaz. Oficiálny fotograf. Áno, dostaneme, dostali. Ďakujeme, že ste nás prišli pozrieť. Daždivému počasiu, aby vás to neodradilo. A dúfam, že sa vidíme na ďalších akciách. Najbližšie myslím...